Takmer každý má v živote skúsenosť s presťahovaním sa, teda so zmenou adresy. Kedysi bolo nutné pri zmene trvalého alebo prechodného pobytu chodiť osobne na úrad. Dnes je možné vybaviť túto zmenu už aj z pohodlia domova cez internet. Podobne je to aj s potvrdením o pobyte, ktoré vám príde domov poštou. Ušetríte tak čas aj peniaze. Elektronické služby v tejto oblasti zastrešuje od januára 2014 Centrálna ohlasovňa. Centrálna ohlasovňa je vlastne informačný systém verejnej správy, prostredníctvom ktorého občan môže elektronicky nahlasovať pobytovú agendu, to je trvalý a prechodný pobyt ako taký. Zároveň si teda môže vyžiadať potvrdenie o pobyte elektronicky a čo mu vlastne umožňuje jednoduchšiu komunikáciu s úradmi. V praxi to znamená, že ak napríklad zmeníte trvalý pobyt, úradom to môžete nahlásiť cez portál slovensko.sk. V príslušnej sekcii si v položke bývanie nájdete agendu trvalého bydliska a zvolíte si podanie. Do systému sa musíte prihlásiť občianskym preukazom s čipom, zadaním bezpečnostného osobného kódu. Systém vás nasmeruje na portál Ministerstva vnútra, na ktorom vyplníte potrebné údaje o vašej osobe i novej adrese trvalého bydliska. Podanie je potrebné potvrdiť zaručeným elektronickým podpisom. Celý proces vám zaberie niekoľko minút, čo je oproti klasickému vybavovaniu na úradoch značný rozdiel. Hlavný prínos centrálnej ohlasovne je v podstate v tom, že občan nemusí chodiť na úrad. Môže teda túto pobytovú agendu vybaviť aj z pohodlia domova, s tým, že teda ako hlavné bonusy pre toho občana sú tie, že šetrí sa čas, nemusí sa prispôsobovať stránkovým hodinám úradov. V neposlednom rade mu to prakticky šetrí aj finančné prostriedky vynaložené na cestovanie. Pri fyzickej návšteve ohlasovne pobytu na mestskom alebo obecnom úrade je potrebné doniesť aj ďalšie doklady, ktoré vlastne zákon ukladá, aby boli predložené pri hlásení sa na pobyt, kdežto pri centrálnej ohlasovni tento problém odpadá, nakoľko informačný systém centrálnej ohlasovne dokáže overiť vlastnícke právo k nehnuteľnosti a z toho dôvodu občanovi napríklad odpadá cesta na kataster alebo iný úrad, ktorý vydáva výpisy z listu vlastníctva. Okrem nahlásenia zmeny trvalého či prechodného bydliska si občania môžu cez centrálnu ohlasovňu požiadať aj o vydanie potvrdenia o pobyte. Žiadosť vyplnia online a zvolia si, ako chcú potvrdenie doručiť. Pre právne záväzné úkony je potrebné nechať si doručiť papierové potvrdenie poštou. Zmyslom technológií je uľahčovať ľuďom život. Nielen bežnému občanovi, tak aby nemusel behať po úradoch a tým pádom šetrí svoj čas a svoje peniaze. A takisto aj pracovníkom verejnej správy. Tým, že nebudú musieť vlastne obsluhovať ľudí, ktorí budú stať za prepážkou, tam, kde to môžu vybaviť cez internet, dostanú viacej času a priestoru na to, aby sa venovali tým dôležitejším veciam a skvalitňovaním služieb. Centrálna ohlasovňa umožňuje občanom ušetriť aj po finančnej stránke. Za vydanie potvrdenia o pobyte sa platí správny poplatok 5 €, pri elektronickej žiadosti je však poplatok polovičný. Systém zároveň predstavuje prínos aj pre samosprávy. Úrady dnes aj vďaka tomuto projektu budú mať online pripojenie na celú kompletnú databázu. To znamená, že ak sa obyvateľ z jedného mesta presúva do úplne iného mesta, buď za prácou a mení si prechodný pobyt, alebo za životom mení si trvalý pobyt, tak jednoducho už ten nový úrad ho bude mať úplne zmapovaného z hľadiska jeho úradníckych povolení. To znamená, že už nebudú musieť medzi sebou komunikovať 2 alebo 3 rôzne úrady, ale ten konkrétny úrad, kde si prihlasuje trvalý pobyt, tak bude mať celý prehľad o jeho doterajšej histórii, o tom, kde býval a s akým účelom si dnes prihlasuje trvalý pobyt, či na svoju vlastnú adresu, alebo k niekomu inému. To znamená, že jednoducho na strane obyvateľov dojde k šetreniu času, na strane úradov dojde ku komfortným a novým informáciám a čo je veľmi dôležité je to, že tieto informácie nebudú jednorázové, ale budú výsostne aktuálne. Projekt centrálnej ohlasovne je jedným z prvých krokov elektronizácie služieb pre občanov. Je súčasťou širšieho konceptu do budúcnosti, aby napríklad pri zmene trvalého bydliska občan nemusel chodiť po ďalších úradoch, ale aby si automaticky zdieľali tieto informácie.